Dobrý deň, volám sa Martin Kolnička a už 15 rok sa venujem tréningu a coachingu obchodníkov. Musím povedať, že som technik a vyrástal som ako technik a stávalo sa mi častokrát, že som narážal na rôzne situácie. Napríklad zákazník hovoril, viete čo, s tou cenou treba niečo ešte robiť. Ako mi dáte zľavu? A častokrát som tú zľavu musel dať, pretože som nevedel, ako tam urobiť. A keď dávate zľavu, tak hlavne prichádzate o ten profit, o ten zisk. To znamená, za tie roky som naučil nielen sám seba, ale aj mnoho technických predajcov, ako to zvládnuť tak, aby ste práve ten zisk neprichádzali. Ako to urobiť, aby ste postupovali a robili také postupy, ktoré práve obhája tú cenu toho zákazníka. A naozaj dneska to s tou cenou také, že veľa ľudí si tú cenu pýta dole, alebo tlačí dole. Ale keď viete, ako to máte zvládať, tak de facto o ten profit neprídete. Alebo iná situácia, kedy vám zákazník hovorí, no viete čo, ja tu mám ešte inú ponuku od konkurenčnej firmy. Čo mi dáte vy? A pred vašimi očami vás začne porovnávať. Ako tieto situácie riešiť? No, to, čomu sa snažím ja venovať, je dávam tým ľuďom to know-how, ako tieto situácie efektívnejšie zvládnuť. A keď to spravíte dobre, tak návratnosť v niektorých prípadoch bola za pár dní. Závisí od toho, aké produkty používate, predávate a ako dlho trvá ten obchodný prípad. Ale keď tie prípady viete uzavrieť na prvej schôdzke, na prvom jednaní, tak vám garantujem veľmi rýchlu návratnosť. Takže chcete v tejto veci posunúť ďalej, chcete zvýšiť obrat, po prípade profit, tak sa s vami rád stretnem. Takže majte sa krásne a teším sa na možnú spoluprácu. Dovidenia.